splátkový kalendár a tak, lebo už tam je nemalá čiastka z firmy pána Krajkoviča a to vlastne sa rozberá euro a potom z toho vznikne veľká suma. Dobre, tak ťa poprosím poslanecký návrh, dám hlasovať a potom ďalšie hlasovanie, nech sa páči. Tak aby to bol ten návrh uznesenia vlastne v bode A schválené a doplnené v lehote do 30 dní od dňa podania dnešného mestského zastupiteľstva. Ďakujem pekne, dám hlasovať o pozmeňujúcom návrhu pána poslanca Brenzu, nech sa páči, hlasujte, kto je za 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 16, 15, 18, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Ďakujem pekne a teraz dám hlasovať o návrhu ako celku. Poprosím predsedu návrhovej komisie, priniesol návrh na uznesenie číslo 146. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 146 od 14. zasadnutia Mestského zastupiteľstva Strokove konaného dňa 27.6.2012. Bodu číslo 15. Mestské zastupiteľstvo Strokove v súlade s paragrafom 674 občianskeho zákonníka článku 4 odstavec 6 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Strokov do dňa 1.12.2000 schvaľuje zníženie nájomného za nájom priestorov kaštieľi so súpisným číslom 519 na ulici Zamockej pre firmu Valkokovo SRO o sumu 323,51 eur, čo je zníženie o 42,8% z pôvodnej výšky mesačného nájomného za obdobie jedného mesiaca z dôvodu, že priestory v súteréne kaštieľa, vináreň, reštauračné priestory, sociálne zariadenie, kuchynka, sklady pre zlekárne neboli po dobu užívania nájomcom Valkovkovo SRO z technických príčin schopné. Úhradu v čiastke alebo poníženú úhradu o 323,51 eur uhradiť v lehote do 30 dní. Ďakujem pekne. Môže byť tak? Dobre. Od datumu konania zastupiteľstva, to ešte tam dopísať. Dobre, aj s tou pripomienkou ideme hlasovať. Nech sa páči, hlasujte. Kto je za predložený návrh? 2, 9, 12, 11, 5, 7, 17, 3, 18, 14, 6, 1, 4, 13, 10. Kto je proti? Kto sa zdržal? 15, 16. Ďakujem pekne, pokračujeme ďalej, nech sa páči. Odpadne pozemku. Mestská rada v Strokove na svojom zasadnutí dňa 18. apríla 2012 prijala uznesenie, v ktorom ponúkla za účelom individuálnej kultúry výstavby na pevný pozemok parcelné číslo krajice 1732/1 zastávané plochy vo výmere 3497 štvorcových tak, aby bolo zapísané v katastri nehnuteľnosti na katastrálne územie mesta Strokov na listy vlastníctva číslo 1 správu katastra Strokov. Pozemok sa nachádza na ulici Kočanské, až do roku 2011 sa tam nachádzala predajná firma Butánu a technických plynov, každému známe ako tzv. Uholné skaly. Geometrickým plánom bola spolného pozemku vyčlenenia parcela krajnice 1730/3 zastávané plochy o výmere 2718 m2, ktorá tvorí samostatný predmet predaja, samotný predmet predaja a časť parcely 1730/1 zastávané plochy o výmere 724 m2, ktorá bude v budúcnosti tvoriť prístupovú cestu pozemkov v lokalite tzv. Frankovská hora. Zvolili sa jedna o nevyužitý pozemok a záujme rozšírenia individuálnej bytovej výstavy Mestského Strokov navrhuje vyhlásiť obchodnú verejnú súťaž na predaj pozemku krajnice číslo 1730/3 vo výbere 2718 m2 a stavieb nachádzajúcich sa na tomto pozemku znení a za podmienok, ktoré máte v materiáli za sumu minimálne vo výške 71 000 eur. Ostatné podmienky súťaže máte na sebe. Ďakujem pekne, nech sa páči, otváram diskusiu k tomuto bodu programu. Kto sa hlasí do diskusie? Pán poslanec Brenza, pán poslanec Humeník,
Končím možnosť sa prihlásiť do diskusie. Nech sa páči, pán poslanec Brenda. Ďakujem pekne. Návrhu je uvedené vedúci, že predmetom verejnej súťaže, obchodnej verejnej súťaže sú aj stavby. Tie stavby sú zahrnuté do znaleckého posudku? Áno. Čiže táto cena zohľadňuje aj stavby. Čiže víťazná to bude aj tieto stavby. Jedná sa prakticky o ten prechaj vzadu a o váhu, bývalú váhu, ktorá je zasypaná, ale je to stavba, lebo bývalá kancelária je na tom pozemku očlenená na budúcu dispozíciu. Čiže tam to nie je predmetom. Ďakujem, pán poslanec Humeník, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Ja by som ešte doplnil otázku v úvode, čiže otázka znie, aká je znalecká cena pozemku mesta Výber? A nepamätáš si aspoň približne cena za metr štvorcový? Nakoniec nejakých 650 korún. 650 slovenských korún, hej? Dobre, ďakujem pekne. Dovoľte mi, aby som možno trošku obširnejšie o tejto problematike podiskutoval. Tento pozemok, ktorý sme sa teraz rozhodli predávať vo verejnej súťaži, dlhodobo bol plánovaný z pozície mesta na individuálnu bytovú výstavbu. Aj v predchádzajúcich volebných obdobiach sa s touto zónou počítalo. Teraz vlastne sa k tomu pristupuje s tým, že aj v samotnej dôvodovej správe sa píše z dôvodu, že sa jedná o nevyužitý pozemok a v záujme rozšírenia individuálnej bytovej výstavby mesto Stropkov navrhuje vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž na predaj. Individuálna bytová výstavba štandardným spôsobom mesta prebieha sa takýmto spôsobom, že sa mesto pripraví miestnu komunikáciu, včítanie inžinierských sietí, pripraví stavebné pozemky a následne ich súťažou odpredáva. Pozemky, ktoré sú v vlastníctve mesta, tieto pozemky majú jednu výhodu, že v podstate tá miestna komunikácia bude iba čiastočný náklad, ktorý bude vlastne z hlavnej ulice. Ale iné mesta, keď chcú pripravať individuálnu bytovú výstavu, môžu aj iným spôsobom, že treba vykúpia súkromné pozemky a následne na to využijú pre výstavbu infraštruktúry, či už príspevky, ktoré poskytuje štátny fond rozvoja bývania, alebo samotné európske fondy, ktoré sú tiež v svojich programoch na to určené. Ja podporujem návrh, aby predaj tohto pozemku bol využitý na individuálnu bytovú výstavbu. Myslím si, že pozemkov iné pozemky mesto nemá a v súčasnosti občania mesta Stropkov, pokiaľ chcú stavať rodinné domčeky, tak majú jednu možnosť, ktorú hlavne využívajú, že vykúpujú od súkromných osôb. Avšak stráca sa mi pri tomto návrhu zmysel, ktorý je v dôvodovej správe, že je to podpora individuálnej bytovej výstavby. Samotný pozemok má vymeriavaciu hodnotu 2718 m2, zjednodušene povedané 27 árov. Ak by sme chceli takýmto považovať, že je to individuálna bytová výstavba, aby splnila účel, aby uspokojila čím viac záujemcov o výstavbu rodinných domčekov, tak v tom prípade by bolo logické, aby sa tento pozemok rozparceloval buď na 3 pozemky, ktoré mali približnú výmeru nejakých 9 árov. V tom momente by vlastne nejaká vyvolávacia cena bola v hodnote nejakých 22 600 eur, s tým, že ja mám prepočítané vlastne za tú cenu aj so stavbami. Alebo na 4 menšie pozemky, to už je vlastne ako polemika a diskuzia na vedenie mesta, na komisie, že ako cestou vyšla. Som presvedčený, že ak by sme predávali tento pozemok nie ako celok, ale ako 3 alebo 4 parcely, tak by sme uspokojili naozaj vlastníkov, ktorí rodinné domy si chcú postaviť, pretože teraz vlastne môžu nastať rôzne variácie a kombinácie s týmto pozemkom. Jedna z nich je, že to, teda musí to skúpiť jeden vlastník, buď si tam postaví jeden rodinný dom a bude
bude vlastne uspokojený jeden občan, alebo nepostaví sa ten rodinný domček, postaví sa tam niečo iné. To zase na druhej strane, myslím si, ani uznesenie nerieši to, že by nejakým spôsobom mesto to vstúpilo a zakázalo mu tam vystaviť nejaké skladové priestory alebo nejaký obchodný domček alebo niečo iné, na kúpne stredisko. Alebo môže nastať tretia situácia, že tento súkromný majiteľ následne on rozparceluje a on to bude rozpredávať na súkromné pozemky, čo samozrejme nemyslím si, že v tejto situácii dojde, ale tak nechcem akože polemizovať, ale toto by sme mali my ako riešiť tak, že by sme mali my ponúknuť na individuálnu bytovú výstavu klasické štandardné stavebné pozemky a o vernej súťaži ponúknuť občanom mesta, ktorí majú záujem stavať mestostredstvo a stabilizovať svoje postavenie v meste a aby mohli takým spôsobom si potom kúpiť. Ďakujem. Ďakujem. Faktická pán poslanec Bremza. Ďakujem pekne za doplnenie pána kolegu Humeníka. Pán vedúci výstavby, existuje odboru výstavby, existuje nejaká páka na to, že tento pozemok je určený na individuálnu bytovú výstavbu. Máme my sa rovno, že tam nič iné nebude, len teda individuálna rodinný dom môže byť. Niekto povie, že ja nechcem 9-rový pozemok a ja chcem väčší pozemok a je to podpora, ale v prvom rade máme my sa rovno, že tam bude individuálna bytová výstavba. V územnom pláne mesta Stropkov, ktorá sa síce robia zmeny a doplnky, je táto lokalita zahrnutá do ploch bývania a občianska vybavenosť. Čiže po týmto zadefinovaní územia môže tam byť rodinný dom, môže tam byť bytový dom, môže tam byť nejaká predajňa, občianska vybavenosť. Čiže tieto tri veci teoreticky by mohli byť. A nebude to v rozpore s územným plánom. V prípade, že by tam niekto chcel nejakú fabriku alebo niečo podobné robiť, to už by bolo v rozpore a tento zámer by bol v rozpore s plánom a musel by byť schváľovaný mestskou zastupiteľstvom ako doplnok územného plánu. Fakticky na doplnenie toho, čiže som si poukázal na to, že riziko toho je, že sa minie účinku naše uznesenie, že my vlastne ideme podporovať jasné, že bude to príjmom rozpočtu, s ktorým už ráta rozpočtár, finančák a je to zahrnuté ako príjem v rozpočte, ale ten náš úmysel podporiť individuálnu bytovú výstavbu môže byť obídený, že to vlastne bude víťaz jeden a môže tam postaviť objekt občianskej vybavenosti, kdežto, kebyže to bolo vlastne rozparcelované, tak to riziko je podľa mňa menšie. Aj keď riziko je stále, tak môže ten jeden odkúpiť od tých troch a postaviť, ale my by sme mali myslieť krok dopredu a vlastne tie rizika odbúrať. Máš faktickú pán poslanec Humeník. Ďakujem pekne ešte na doplnenie svojho vystúpenia, svojho vstupu. Som chcel možno poukázať tiež na minulosť, kedy tiež istým spôsobom obdobným, ako teraz ideme, mesto podporilo individuálnu bytovú výstavbu na ulici Andreja Hrinku. Myslím, že to bolo v rokoch, kedy bol pánom primátorom pán Michal Polák. Vtedy mesto vyčlenilo 3 pozemky. V tom čase bola taká legislatíva, že išli dražbou a si tam ľudia vlastne vo forme dražby kúpili, myslím, že ide o rodinný dom pána Leška, teraz v súčasnosti pána Dušana Marušťáka, potom si tam postavil rodinný domček pán Černický a myslím, že jeden ešte nie je postavený. Ďakujem. Ešte o doplnenie pán prednostný, nech sa páči. Pán primátor, pani poslankyni, pani poslanci, materiál, ktorý máte pred sebou, ja len na doplnenie takisto, bol pripravovaný na základe konzultácie, len povedám, že v tomto materiáli nemáte napísané, ale bol pripravený na základe toho, že zasadala aj komisia pre výstavbu, aj komisia pre majetok, obidve doporučili predávať v celku. Kvôli tomu bol materiál